Čaute od tohto videa a dneska si zahrajeme Rivals, takže poďme na to. Nejdem backdrop, dobré. Takže zapíname Rivals. Počkaj, ešte si potrebujeme zapnúť zvuky, ale mi nejdu. Teraz. Nie. Arena, dobra. RPG, shoty, knife a freeze rain. No, shoty dáva. Nie, more. Nie. Skoro. Ja už mám málo. Nie. Ja mám malé. Ja mám malé. Sam. Kamo. Polápka mám. Mi stačí jeden hit na ňo. On má ešte 50 HP. Dobre, pohoda. Chill guy, kámo. Mal som dosť 5 HP. Takže ja by som išiel stratégiu, že dáme na neho freeze rain. Že trošku spomalíme. A potom si vyberieme rýchlo shoty. A ho zabijeme tak. Dobre, capek má malo. More, kde utekáš? Ty kokos, však som ho trafil! Mne ubralo HP. Už zapol si Bex, tak tam aimbot kilauro, hejže. More. Strašne slabý ten capek. Ty kokos! Tak kámo. Dobre. Joj, čo chceš? More, dejky Tommy. Ale dobrý je, ale zase hraje na mobile. Kido. Pohoda. Som si všimol jednu vec, že on je strašne nevšimavý. Že stačí, že na ňo dáš iba nejaké veci, ktorých on si nevšimne, podľa mňa. Pohoda. Dač ty tam. Kamo musel mu ubrať. More, kamo! Do riči. Hadi. Ja viem hrať. Okay. More. Tak, zhodíš tu na. Capek strašne nenapadne inak. Dobre, čo chceš, more? Capku. Dostal minus 200. Taký nubak.
Ničoho sa nebojím. More! Tak kámo, teraz som bol na okraji zomretia. Aj teraz som. Dobre. No, dostal minus 50. No. Tak, teraz budeme chvíľu zdržovať. Mal by som vyhrať, lebo som mu viac ubral. Vyhral som. Vyhral som. Vyhral som. Kam on sa zabil sám? Nie, on to podľa mňa level. Či? Kamo, Capek hraje na mobilu, má level 85, ale nezabíja ma aj tak. Dávam také šance, more. No to ty vypadne, deriti. No, zabil sa sám znova. Capek sa zabíja proste sám. Kamo, nejdem mu Wi-Fi. Bez Riči. Nejdem mu zase Wi-Fi. Takže super. Tak, hotovo. Som ho jedenkrát musel eliminovať. Ostatok sa zabil sám. RPG, čo tu máme nové? Aha. Toto si tam asi má. A nie, toto si tam. Emoji nerd. Tak, hotovo. Dáme ešte raz. Dobre, toto je posledná hra. A toto skončíme. Takže som zvedavý na hráča. 62. Playground. More, prečo arena? Nie. Takže poďme na jeho. Aha. Vďaka tomu, že mi ich dal kamoš. Nie. Kupujeme si. Dobre, ne, zomrieť na to, že si bol v výrke výšky, nechceš povedať. Dobra, nie je to jedno. Také sapy, kamo.
Dobre.